Dobrý deň vo spolok. Vítaj. Komu dobrý, komu nie. Vítaj, Ďurko. Ako vždy? Čo sa je porobilo? Čo už si zabudol? Keď ti sestru za ženu núkala, čo si jej? Že z jej dvora by som ani mačku nechcel. Že by ma z rozumu priviedla. A z akého? Veď žiaden nemáš. Čo sa durdíš? Či som sa ti ja o ženu prosil? Mne ženy netreba. Taká žena všade bola, všetko videla, všetkému rozumie, do všetkého vraví. A losok z toho žiaden. Len veľa preje, veľa prefintí. Na čo by mi bola? Jurko, a čo takú, čo len to spraví, čo jej povieš? A z majetku neodoberie, ale riadnu kôpku zlatiek pridá. A také sa kde rodia? U mňa je jedna taká, krsňa moje, sirota úboha. Sestra s mužom by ju i s hrncom zlatiek zanechali akože zvenom, ale ináč je robotná. Robotná, Ďurko. No, aspoň pozrieť ju, choď. Veď za pozrite, nič nedáš. A čože by som nešiel? No, vidíš. Ako som vravel, ináč je robotná. A len ako jej ty povieš. Ja viem. Vraveli ste. No, tak hádam, aby sme už išli. Petuška moja. Dobre sa tu maj. Dobre sa tu mávajte! Pozdravujte všetkých doma! Šťastivo vám! Šťastivo! Čo sa tu máte? No, vítaj doma, gazdina. Či si spokojná? Ako ty povieš, muž môj.
Bodaj ho aj s čertom. Keď jasto do mojej chalupy gazdovať prišiel. Čo som si ja za tie roky, to tu akýsi rohatý? Počkaj, veď ja ťa vydurím. Paskuda jedna. Ty mi tú peknú chvíľu kantriť budeš. A či to ty? Nevedel som, že si taká rúča. Že i skôr vstávať, ako ja budeš. Muž môj, čo všetko tu máš? I vajec, i slaniny, i meska. Všetko, čo treba. Všetko, čo mám rád. Meso do kapusty, slaninku na chleba, múku na cesto zamiesiť, aby chlebíka dobrého bolo. No, ale teraz robiť treba. Áno. Čo nezaseješ, nezasadíš, nedochováš, to nemáš. Idem sa nachystať a ty mi zatiaľ raňajky urob. Vyber zo pár pekných vajec a praženicu mi. Aj, veď ja im dám, čo mi tu budú pekné so špinavými. Tak. No, tak. Mi tu budete špinavé zanášať? Ja to dám do poriadku. Aj ty, tak. Aj toto, tak. No, aj ty si špinavé. Tak. Tak. Aj ty si špinavé. Tak. Aj ty. Žena, čo to robíš? Čo si sa spochabela? Pchali sa kam nemali, tak majú. A čo? Bary sú pokazené? Pokazené? Špinavé. Veď ty si chcel pekné. Ale neboj sa, ja to dám do poriadku. Tak. No, tak. Aj to... Ale vnútri sú čisté, to iba odsliepky. Hádam by si nechcela, aby som ja, duša moja, sám v dome chlabešte aj... Vajcia po sliepkách čistil. Ale... Jesť sa dajú. Za to, že sú špinavé, za to sliepky nemôžu. Ale muž môj, vari by si chcel, aby sa z nich takéto pondiate kurence vyliahli? To by si ich potom také opečené jedol? Nie, ja to dám do poriadku. Tak. A aj toto, tak. Aj toto je špinavé. Tak. No aj ty si špinavé. Tak. Muž môj. Čo som ti to... Aha, muž môj. Keď už som bez raňajok, aspoň tie háby oper, kým sa vrátim z poľa. Ako povieš, muž môj. Vajíčka. Ale o tom si povieme až neskôr. Len čo ich dostanem do čistoty. No, poďte, hábinky moje. Nech vás do čistoty dostanem. Tak, že... Mm-hmm.
suché, len či aj oprané. Že si už prišiel, muž môj. A kdeže ti dobrá vôľa zostala? Vary si porobiť nestihol? To nič, ja som si všetko tak zastala, ako si prikázal. I háby oprala, i svoje vyložila. Už len zastala, vajcia potlčené, háby neoprané, večere niet. Či som ti nepovedal, na čo je to meso? Že do kapusty, aby bolo čo jesť? No, kde je večera? Bolo mi to treba. Na čo som sa ja len... Vraj inak je pracovitá, len jej treba povedať. Ja len ako povieš, muž môj. Len to, čo povieš. Len to? No tak zajtra nezabudni dať to meso do kapusty. Aby bolo čo jesť. Jo. Poďte, nech vás na poriadok dám. Nebudete vy tu len tak po darovnici visieť? To by tak bolo. Ako môj muž povedal, tak treba. Do kapusty. No? Veď ja všetku prácu zastanem. Len povedať mi treba. No. A ty tu čo robíš? Aj ty chceš do kapusty? Heš. Hneď viem, čo s čím. Tak poďte, nech ste tam, kde máte byť. Thank you.
Vynenažráci, či som to ja pre vás nachystala? Či sa toto smie? No, či som to ja pre vás nachystala? Čo dám teraz môjmu mužovi jesť? Čo? Ideš ho! Ty! Či sa toto smie? No, no, vynenažráci! Ako si ho ja teraz udobrím? Čo tam robíš? Upratujem. A to už je čo? Psa nikde, vrátka otvorené, kapustné hriadky podupané, kosti porozhadzované, sporák studený. A ty sa mi pod posteľou vŕtaš? Veď práve ako vravíš, muž môj, že to ten pes. I kosti, i kapustu, i meso. Tak je radšej, že upracem, aby si sa na mňa nehneval. Jej! A toto je čo? A či nevidíš? Ako by som... Ako ti to... To je... To sú... Tekvicové jadierka. Také krásne si v živote nevidela, však. Keď pôjde okolo hrnčiar, za nový hrniec ich vymeníme, žena moja. A to ich musíš tým starým vechťom prikrývať? Musím. Veru, že musím, inak by vyschli. Aha! Vyschli! Dobre, tak, hej. Za nové hrnce. Hrnčiarovi. Hej, dobre bude tak, ako bravíš. Muž môj. No, tak ich daj tam, kde boli. Počuj, a či teba doma nič nenaučili? Akože by nie? Poslúchať? Veď ja len to, čo mi prikážeš. I teraz som tak. Muž môj. Vymením, pokúpim, čo treba. A možno tebe na tom jarmoku i dáku peknú šatku kúpim. No, treba mi ísť. A ty sa hanbi. Radšej ho niekam zavri, keď dačo robiť budeš. Vole, ako ste si na seba nezvykli. Pa, ten pes má viac rozumu ako ona. A nezabudni na chleba zamiesiť. Prr, z múky z toho vreca, čo pri dverách komory stojí. Nezabudnem, muž môj. Jo. Veľa šťastia, muž môj. Veru, že ťa zavriem. Len kam s tebou, čo? Do komory.
A meso si už okúsil, ešte by si mi aj tú múku. Už viem. Do pivnice pôjdeš. No poď. Hrnce, krčahy, taniere! Hrnce, krčahy, taniere! Veď to tuším, Hrnčiar ide. Toľké šťastie. Hej, Hrnčiar! Nového hrnca mi treba. A ty poď. Dobre mi môj muž povedal. Keď chcem niečo robiť, tak ťa musím zavrieť. No poď. Počuješ? No! Poď sem. Čo by si rada? Ktorý hrniec? Vyberaj rýchlo, lebo mi na jarmok treba. To je jedno, ktorý, lenže by si mi ho vymenil. Ale vedia, na výmenu nejdem, ale predávať. To by som už len musel obísť. Veď počkaj, keď uvidíš, čo ti ponúknem. No, čože už máš také... No, veď uvidíš, len chvíľku pozhovej. Tekvicové jadrá? Už dávno ich môj muž skrýva, že sa za nový hrnček vymenia. Tekvicové jadrá? No tak, to už aby som šiel. Veď len počkaj. Aspoň, že sa pozri, také krásne si ešte nevidel. Čo môj muž má, to vždy za to stojí. Ver mi. Pokáž. Tekvicové jadrá, vravíš? Ale tieto sú skutočne prenádherné. Také som veru ešte nevidel. Nevravela som. Môj muž. A kde ho máš, čo? A na čože ti je môj muž? Či ti nie je jedno, kto ti jadierka za nový hrniec vymení? Ale čože s toľkým hromotom, veď ja nič. No, iba či ho doma nemáš. No, vieš, ako to s chlapmi chodí. Na gazdovstvo sa opýtať, ruku podať, o tom i onom sa porozprávať. Nuž, ale keď ho doma nemáš, aj s tebou by som mohol. Tak vymeníš, či nie? Musím uznať, že... Jadrá sú skutočne pekné, také som ešte... Nevidí, Lukáš? A čože ich užiješ, keď ešte ani nový hrniec nemám, ha? No vedia nič, ja len či sú zrelé, či dobré vyschli, či sa nebudú lámať pri sadení, lebo to je veľmi dôležité, vieš? Inak by nenarástli veľké žlté tekvice s krásnymi jadrami. No tak čo, vidím, že sú súce tu, vyber si 10 hrncov, hrnčekov, alebo čo, 15, dobré, no... No čo sa s tým toľko? Hádam by sa dalo aj rýchlejšie. Na, tu máš plachtu. Daj si to do nej a bude, no. Čo ma toľko súriš? Čo ti je tak naponáhlo? Či si nevravil, že si ešte také jadierka nevidel? Dobre, dobre. No tak ma nechaj, vyberám si. Juj, či sa ponáhľa. Thank you.
Jacky, pomknite sa. Či nevidíte, že tento najmenší miesta nemá? No, pomknite sa. Že vám hanba nie je tomu najmenšiemu miesto nespraviť. Hrnčeky, pomknite sa. Naposledy vám pekne vravím. Pomknite sa. Tak vy nič? No, počkajte. Pomknite sa. Tak, tu máš. Na, aj ty sa pomkni. Aj ty. Aj tebe som vravela. Aj tebe. Tak, tu máš. Na. Či som vám pekne nevravela? Aj s hrnčekmi neposlušný. Tak, treba. Tak, vy ste vedeli. Na. Tak, tu ti bude, hej. Na, pekne som ťa doprostred. Čo povieš, no? Iste sa aj môjmu mužovi budeš páčiť. A ty tu čo robíš? Že si ty pivnicu nechal otvorenú? Podaj ho aj so psom. Ešte, že to cesto treba zamiesiť. Ako to povedal? Z múky, z vreca pri dverách? Beta, žena moja, kde si? No tak, počuješ? Beta, počuješ ma? Čo sa to tu deje? Črepy na dvore a teba nikde. A ja som ti šatku z jarmoku. Miesila som cesto, ako si mi prikázal muž môj. Z tej múky z vreca pri dverách. A to v pivnici? Ale veď to je víno. Ale ináč je vraj robotná. Čo si to urobila? Čo si to urobila? Vieš, čo si ty? Zamiesila som cesto, ako si mi prikázal, muž môj. A ešte čo si? Aha. Čo nevidíš? Pozri. No. Hej. Poď. Či nevidíš? Však je pekný. Nový. Vymenila som ho, ako si chcel. Čo si urobila? Vymenila. Za ten, s tekvicovými semiačkami. Išiel okolo hrnčiar na jarmok a dal mi za ne až 10 nových. Vraj si semiačka do zeme nasadí, aby mu z nich nové tekvice narástli. Hm?
Nie. To hádam, nie. Kde je? Kto? Hrnček? Na plote predsa. Ostatné sa nechceli pomknúť, miesto mu urobiť. Tak zostali iba jeden. Ale nie Hrnček, Hrnčiar. Vare si ho nestretol? Na jarmok išiel ako ty. Čerta by ten na jarmok šiel, keď po ceste taký obchod spravil. Vieš ty vôbec, čo si urobila? Kade išiel? Hen. Musíme ho nájsť. Ak my toho nenájdeme, tak budeme mať len hambu a najdrahší Hrnček na svete. A to je zle? Môže, nespýtuj sa, utekaj so mnou ho hľadať. Bolo mi treba čertlovho ženského plemena, toľké nešťastie na môj hlavu. Aj žena v dome, aj zlatiaký fúč. Čakaj, muž môj! Ako dlho a milý Hrnčiar, kde si za dolami, za horami. Muž môj! Mám ho! Držím ho, ako si pláka! Nepustím! Pobehni! Držím ho! Len ho drž, pluhavca! Nepusti ho! Drž ho! Ja mu dám čertovi! Drž ho! Ja nešťastník. Ja ubožiak. Čože už s takou ženou? Veď to svet nevidel toľko hlúposti na jednej kope. No poď! Púš ho. Nech si je, kde chce. Ale veď aj horšie veci sú na svete. Len ho púšť! Čože nejde? Choď, jeden. Hlupák. Onemela, stvrdol od strachu. Prázdna hlava. Ja som to hneď vedela, keď mi za jeden až 10 hrnčekov vymenil. Veď je to strašiak. Ozaj? Ale klobúk mal Hrnčiar priam takýto. Beta moja. Tuši mi, baraní roh je múdrejší od teba. Veď si ma ty na psi 30 priviedla. Iná žena uľahčí, zveladí, navarí, poperie. A ty? Ja iba ako ty povieš. Muž môj. Dobrý deň, vospolo. Vítaj, Ďurko. Tak ako vždy? Tak ako, Ďuro? Spokojný? Počula som, že má ženu, akú si si prijal. Všade nebola, všetko nevie, do nikoho sa nestarie. Vraj len ako ty povieš. Ale za to ma rada má. Jedovatým jazykom sa o mňa ešte ani raz neobtrela. Veď čo, nechaj. Čo nemá dosť toho trápenia? Má čo chcel. Že ťa má rada. To verím. Veď tá dobre od zlého nerozozná. Ale nepočúvajú. Jazyči sú papulnatú. Pravdu má. Na nič som nemyslel, len na tie zlatky a seba. A teraz? Veď si mi ty poradil.
Čo ja? Veď si mi ty dohodil. No ale... Sama hlúposť prišla ku mne tróniť. A tej škody. Ani zlatky už nemám. Ale už toho bolo dosť. Ja musím niečo... Ale veď si vravil, že ťa rada. No tak by som ti poradil. Ty? Nikdy. Ale keby si mi tak na noc tvoj bubon... No? Aj deci by som ti zaplatil. Bubon? Zuza, poď sem. Čo je, mamo? Čo sa robí? Čo ja viem, ten Jano sa tuším na starosť zbláznil. Alebo v krčme prebral. Však toto, keď ty videl v noci bubnovať. Čo to bolo? Aj teba to zobudilo, muž môj. Vary si nepočula. Zle je. Vydaté ženy vraj do vojska berú. Každú, ktorú nájdu, dohola ostrihajú. Dohola? Každej, čo má sukňu, plechové nohavice oblečú a poď ho taho. Joj, čo len so mnou bude? Ale že sa bojím, muž môj. Len sa ty nič neboj. Keď prídu, u mňa ťa nenájdu. Poriadne ťa skriem, aby ťa nikto nenašiel. Naozaj? Tak chytro. Poď, muž môj. Ak teda kto nájde... Skrýma. Jeho smola. Chytro, chytro. Ja sa už s tebou veru trápiť nebudem. Počuješ? Chytro. Ľahni si. Vyspi sa. Ráno je dosť času. Treba si to riadne premyslieť. Ako povieš. Muž môj. Muž môj, či sme my ďaleko zašli? Veď odtiaľto ani ty domov nepotrafíš. O mňa sa ty neboj. Len ty tu zostaň, kým vojaci neodídu. No a čo, keď aj tadiaľ to pôjdu? Muž môj, čo ma ty lepšie neschováš? No čo ťa mám do zeme zahrabať? Do zeme, veru. Tam ma nik hľadať nebude. Keď ináč nedáš. Veď sa už neboj. Máš, čo si chcela. Les tam. Tak ťa schovám, že ťa nenájdu. Iba ak by pečené holuby do úz lietali, alebo dukáty z neba padali. A tie mi už aj tak nikdy nespadnú. Nenájdu ma to, hej, ale zaživa byť pochovaná. Neboj sa. Hlavu ti vonku nechám. Muž môj. Vedela som, že to dobre vymyslíš. No. Je večná. Čo to vravíš? Nič, nič, že prvý raz je po tvojom a nie po mojom, žena moja. Tak, dovidenia. Čo to vravím, s Bohom. A keď tá galiba prejde, nezabudni na mňa, muž môj. Budem ťa čakať. Ani sa odtiaľ to nepohnem. Tak to ťa už naozaj nenájdu. Dobre som ťa poprikrýval, aby ti, nedaj Bože, zima nebola. A keby niekto šiel okolo, ani nemukni. Čo keď to vojaci budú? Ako povieš, muž môj. Či si len dobrý na mňa? Ja už v zemi a ty takto pekne o mne. Hm?
A čo? Veď ja som ju do zeme nechcel. Sama chcela. Aspoň aj zima nebude. A dobre je tak. Toľka škoda. Jaj, muž môj. Hádam, to len tie pečené holuby z neba nepadajú. Hádam, ma tu len nenájdu. Ja si tu na posteli a žena mi v lese. Či sa to patrí pre pár zlatiek? No, pár zlatiek. Tá by aj pol majetku skinožila. No vraj, ako ty chceš, muž môj? Či som ja chcel, aby toľkej škody narobila? Aj keď... Keď sa usmiela, tak ani nevadilo, že nezakúrila. Hneď sa mi ako si tu oteplilo. Ten je krstný s Janom. By tam mali v jame byť. Tí mi ju podstrčili. A nepovedali, že rozumu nepobrala. Ale zas i zlatiek dali. A ona ich zas kantrila. Či sa človek so zlatkami žení? Alebo s múdrosťou? I keď tá nie je na škodu. Ale ženiť by sa mal s láskou. A ja som ju veru dostal. Rýchlo. Ale veď, ide, ide, ide. Mesiačik nám svieti na cestičku, tak? A cez mostík. Pozor, pozor. Zabí, pozor opatrne na tú truhlicu. Dávam, dávam, pozor. Jo, ale dlže tá lávka. Tak, tak, a sme tu. Tam, bratku, tam. Bratia zbojníci, vzduch je čistý. To bolo čo? Skoro sa nám to nepodarilo. Skoro som sa bál, že... A ty už si sa zase bál. Ako ty môžeš byť zbojníkom? Ako? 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 Ako aj vy? Či som vám nedobre svietil? Ale hej, dobre si svietil. Len sa už nevadte. Hady, podaj nemoc. No, ale... No čo je? Sviečka. Počuj, mladý, polož si tú sviečku. Choď si aj na henten peň. No tak, mladý. Rýchlo. No. Sen? No, mladý, áno. No. A daj už ten lôž, nech môžem tú ulicu otvoriť. Jaj. Áno, áno, idem, idem. Lôž. Čo to? Muž môj! Uhni, ja si s tým poradím! No. Poďte! Tomu hovorím!
Veď to sú naše semiačka z tekvice. Alebo že by to z neba dukáty padali? Našli ma. Preto ma našli. Jaj! Krása! Počuli ste? Čo zas? Pozbude chodí to, hej. A keď nebude to dukáty, už plegate. Či ste počuli? Ako blízko. Čert, duch zeme, možno zlata. Áno, duch zlata je to. Za všetko zle teraz. Čo zas? Už prestaň. Obtvieš ako na rokonár. A ty hneď duchov pozrieš. No. Zlato je naše, chod si ho nakladnuté. Najde by niekto skúsi. Poďte. Poďte, dáme to naše miesto. Dám do toho buchlavého strobu. Všetko schováme na tú kasi. Opatrne, pozor. Tak, no. Páni! Au! Ja to nevydržím. Ja vyskočím odtiaľ to. Vyskočí! Bože, na stiahne! Prečo spadí? Čo ti kde? Zlé je! Prečo? Čo sa stalo? Ja to pokladom! Pokladom! Zakrezem! Pomôžeš! Vezmem to! Vrátko, nenechávajte ma tu! Pokladom utrátil! Vezmem to! Au! Pali! Pali! Kde to len bolo? Pravdu mala moja žena, že to ani ja nenájdem. Beta, kde si? Tu! Betka! Už maj, tu som, tu! Betka, žena moja, chýbala si mi, nič sa ti nestalo. Nič, len som sa bála, keď ma tu našli. Kto? Všetko bolo tak, ako si povedal. Najprv z neba dukáty padali a ja som si myslela, že to naše semiačka. Veď len pozri. Kam to vedieš? Pozri. Ale veď to je... Toľký šťastie. Betka. Ale veď... Kam ideš? Zasadiť ich, tak ako hrnčiara, aby nám z nich nové narástli. Hrnčiarovi sa z našej hlúposti urodilo a nie zo zlatých semiačok. Z hlúposti? A z mojej. I z mojej. Podľa mňa tá si ho nikdy nezoberie. Tuším, si si Ďuro stihol za to veno. Aj dobrú vôľu kúpiť. A či ty nevieš, že šťastie sa nedá kúpiť? Ale ani rozum. Ani láska. A bez nich sa nedá. Treba ich v ľuďoch hľadať. A pritom možno občas človek i na iné natrafí. Prinies ešte.